Finalista číslo 7 Borovica Štúrovcov. V Borovom háji pri Liptovskej Sielnici rastie výnimočná borovica, ktorej rozvetvená koruna pôsobí tak monumentálne, že zaujme už z diaľky. Píši sa svojou nezvyčajnou silou a tvarom, aký sa v horskej krajine vidí len zriedka. Z jej okolia sa otvárajú pôsobivé výhľady na západné aj nízke Tatry, ktoré jej dodávajú ešte výraznejší charakter. Tento strom však nie je len prírodnou raritou. S Borovým hájom sa spája aj dôležitá kapitola slovenských dejín. Práve tu sa v 19. storočí stretávali Štúrovci a národní buditelia, ktorí formovali myšlienky slovenského národa. Miesto je úzko späté aj s pôsobením evanjelického kňaza Michala Miloslava Hodžu v neďalekej Liptovskej Sielnici, vďaka čomu získalo hlboký kultúrny a historický význam. Borovica tak stojí nielen ako umelecké dielo prírody, ale aj ako tichý pamätník myšlienok, rozhovorov a rozhodnutí, ktoré presahovali svoju dobu. Jej mohutnosť akoby niesla stopu týchto stretnutí. Spojenie prírody, slobody a identity.